vráťme sa k tomu Google AdWords. Čiže tu si vieme zvoliť kľúčové slová, ktoré sú pre nás najdôležitejšie. Ako hovorím, pôjdeme jednak podľa toho, na ktoré je najviac vyhľadávaní, ale budeme sa riadiť aj podľa toho, aká silná je konkurencia v prvej desiatke predané kľúčové slovo na Google. Vyberieme si teda nejaké hlavné kľúčové slovo. V našom prípade to pravdepodobne budú ploty, aj keď tá konkurencia je tam silnejšia, ale budeme sa snažiť dostať na popredné pozície pre toto kľúčové slovo a k nemu nejaké doplnkové ako plot, oplotenie, ploty a brány, brány a brány a ploty, prípadne murované ploty, ak ich robíme. Hej. Čiže spravíme si nejaké také portfólio kľúčových slov, pre ktoré sa budeme snažiť bodovať. No a keď už toto portfólio máme vytvorené, tak teraz na čo ho môžeme použiť? V prvom rade by sme mali sledovať pozíciu pre tieto kľúčové slova, na ktorom mieste vo vyhľadávaní sa vyskytujeme na Google. Na toto slúži celkom dobre stránka sescout.com, ktorá obsahuje aj bezplatnú verziu. Môžeme si pozrieť demo, ako to vyzerá. Keď sa zaregistrujete, tak v tej bezplatnej verzii máte možnosť pridať si jednu doménu, to je vaša stránka, a 10 kľúčových slov. A on vám bude sledovať, na akých pozíciách pre to kľúčové slovo ste. Môžeme si pozrieť napríklad CNN, to je tá doména, tu budete mať len jednu. A povedzme pre kľúčové slovo news, novinky, vidíme, že je v Google na prvej pozícii, Bing, to je Microsoftiacký vyhľadávač, na prvej pozícii a môžeme si pozrieť graf, ako sa pozícia vyvíjala. Hej, čiže tu budete vidieť. Vo vašom prípade, keď povedzme začnete na 50. mieste a budete pracovať na zlepšení tej pozícii, tak by ste mali vidieť, že ten graf sa proste pohybuje a stúpa, alebo teda klesá to vaše umiestnenie, stúpa tá kvalita vášho umiestnenia v Google. Čiže toto môžete použiť, je to bezplatné. Ďalšia vec, na ktorú použijeme ten zoznam kľúčových slov, je teda optimalizácia, to znamená, budeme ich používať v titulke našej stránky, v headeroch na stránke, v texte, povedzme spôsobom, že na úvodnej stránke chceme, aby to naše kľúčové slovo v texte bolo použité povedzme 3 alebo 4 krát a plus teda nejaké tie pomocné kľúčové slova, aby boli použité zo pár krát, aby to dotváralo ten obraz, že tá stránka naozaj sa venuje tej tematike toho hlavného kľúčového slova. Tomu pomáha aj to, že použijeme tie súvisejúce, pretože ako ste videli, Google nám ich sám navrhol, čiže on vie, že tie slova spolu súvisia a keď ich použijete na stránke spolu s tým hlavným, tak jej dá väčšiu váhu, že teda naozaj je relevantná. Ďalšia vec, na ktorú použijeme tieto kľúčové slova, je link building. To znamená, povedzme, požiadame svojich známych, ako jednoduchý príklad, aby na svojej stránke dali odkaz na nás s tým, že to slovíčko, na ktoré človek klikne, keď sa chce dostať na našu stránku, chceme, aby bolo niektoré z tých kľúčových slov. Nechceme, aby to bolo vždy to hlavné kľúčové slovo, pretože to by bolo pre vyhľadávač podozrivé, že stále používame len ploty, ploty, ploty. Chceme tam mať nejaké percento tých ploty, povedzme 10-20%. Ďalších povedzme 40-50% budú tie pomocné kľúčové slova z väčšej množiny, hej, nie, že zase vyberieme si jedno a použijeme ho na 50% linkov. A potom nejakých zvyšok budú také tie kliknite sem alebo čítajte tu, pretože to vytvára taký organickejší profil tých linkov, ale to sú veci, o ktorých si môžeme povedať niekedy inokedy. Čiže toto je, čo som chcel povedať o vyhľadávaní a kľúčových slovách zatiaľ. A ukážeme si ešte teda na záver odkazy toho, s čím sme pracovali, hej, čiže Google Keywords, ten Market Samurai. No a ak hľadáte spoľahlivé miesto, kde prevádzkovať svoju stránku, vyskúšajte naše služby na adrese www.igon.sk a my pomôžeme vášmu webu rásť. Ak sa vám video páčilo, kliknite na linky, ktorými
o ňom dáte vedieť na Facebooku alebo Twitteri. Dajte nám vedieť, ak máte nejaké otázky alebo návrhy, o čom by ste chceli na našom blogu čítať ďalej a teším sa na znovu videnie.